Ahojte, vítam vás pri novom videu a toto video asi nebude trhať rekordy v sledovanosti, ale verím tomu, že veľmi veľa z vás pomôže. Či už začínate a absolútne netušíte, aký štetec máte na čo použiť, ale aj pre tie z vás, ktoré sa už líčia, ale buď nie ste, že priamo spokojné so štetcami, alebo jednoducho máte pocit, že si neviete vytvoriť taký dobrý make-up ako niekto iný, tak veľakrát za tým môžu byť práve štetce. Nie, že by ste používali, ja neviem, štetec na licenku, na bronzer, ale kvalita tých štetcov nie je dobrá. Ja som ambasador Real Techniques. Real Techniques sú štetce, ktoré sú cenovo absolútne dostupné každému. Nájdete ich v DM drogerii, nájdete ich na Notine a sú to štetce, ktoré sú také kvality, že naozaj vy drahšie štetce nepotrebujete. Keď sa pozriete aj do kitov profesionálnych make-up artistov, tak drvivá väčšina z nich tam má aspoň pár štetcov Real Techniques. A to je práve preto, že tie štetce sú naozaj veľmi, veľmi kvalitné, vydržia vám roky úplne nepoškodené. Dobre, takže čo taký kvalitný štetec má teda spĺňať? Ako prvé, keď si zoberiete ten štetec, nemal by púšťať chlpy. To je proste alfa omega. Keď púšťa chlpy, alebo vidíte, že nebodaj tie štetiny sa lámu. Napríklad tieto Real Techniques štetce, ja mám všetky v podstate, ja neviem, aj 2-3 roky už niektoré a oni sú ako nové. Nič nevypadáva, nič sa neláme k štetinám. Samozrejme, musia byť jemné tie štetiny. Ak budú tie štetiny drsné, tak s najväčšou pravdepodobnosťou vy si poškodíte ten make-up, ktorý ste si urobili. Že keď sa budete pudrovať, tak jednoducho ako keby si budete zotierať trochu ten make-up kuty. Proste, ak máte také drsné štetce, vyhoďte ich, štetiny majú byť jemné. No ale veľa štetcov je jemných, proste aj takých, čo si objednáte z AliExpressu. Lenže tie štetce musia byť aj dostatočne husté, povedzme, musia byť aj tak zostrihané, aby dokázali nabrať ten produkt, lebo ja mám skúsenosť, že mala som aj iné lacné štetce, ale ja som sa snažila naniesť niečo na ten štetec a to proste nešlo. Lebo buď tie štetiny neboli dobre zostrihnuté, neboli dostatočne husté, alebo proste ten tvar bol úplne čudný, že sa s tým nedalo pracovať. Tieto Real Techniques sú proste akurát zostrihnuté, akurát husté, akurát dlhé, že s každým jedným viete urobiť to, čo chcete. No a posledné, čo si môžete a nemusíte všímať, je rukoveď. Veľa z tých štetcov, ktoré sú, tak tá rukoveď je drevená. Ja to z môjho hľadiska nehodnotím pozitívne, pretože každý jeden štetec, ktorý mám a má drevenú rukoveď, tak sa postupom času začal lúpať, lebo vlastne vy aj keď ich umývate, tak oni sú v mokrom. A keď sú stále v mokrom, tak oni majú tendenciu praskať, potom sú tam také zádery. No, ja mám radšej, keď sú tie rukovete takéto teda plastové a Real Techniques má všetky štetce práve s takýmito rukoveťami. Čiže ja tu budem hovoriť o Real Techniques. Pokiaľ vy si nechcete kúpiť Real Techniques, je to úplne v poriadku. Stačí, keď sa zameriate teda na tie tvary, ktoré budem odporúčať. Ale na druhej strane ja vám naozaj odporúčam ísť do štetcov Real Techniques. Je to spolupráca, na ktorú som ja maximálne hrdá, pretože ten produkt, tá celá značka je úžasná a som si istá, že veľa z vás mi to aj v komentároch potvrdí, že pokiaľ máte štetce RT, tak ste maximálne spokojné. Ja nepoznám nikoho, kto by nebol s tými štetcami spokojný. No a teraz sa poďme pozrieť už na to líčenie. Ja som sa teda zamerala len na pleťový make-up. Na štetce na oči som sa nezameriavala, to si keď tak urobíme nejaké pokračovanie, ak sa vám toto bude páčiť. Ja som sa teda zamerala nielen na štetce, ale aj na húbky. No a teraz myslím si, že už sa môžeme vrhnúť na to a ísť ďalej. Tak, poďme na to. Ja mám teda úplne čistú pleť. Ako môžete počuť, tak som chorá, čiže aj toto, čo mám také vyšuchané. Ale začneme pekne po poradí. Takže primer ja si zvyknem aplikovať prstami, podľa mňa je to najlepší spôsob aplikácie, čiže na to žiadne štetce ani húbky nepoužívam. No ale keď sa presunieme na make-up, tak tam už volím buď štetec alebo húbku. No v tomto videu vám ukážem aplikáciu oboma typmi produktu, pretože idem použiť make-up, ktorý sa podľa mňa hodí aj na aplikáciu húbkou, aj na aplikáciu štetcom. Ja to vždy rozdeľujem. Niektoré make-upy sú lepšie nanášať húbkou, niektoré štetcami. Takže mám tu dva typy húbiek od Real Techniques. Toto je tá ich klasická oranžová Miracle Sponge, ktorá je vyslovene na taký každodenný efekt, je dobrá aj na BB krémy, ľahšie make-upy, kľudne aj make-upy so stredným krytím a dodáva taký veľmi prirodzený rozjasnený vzhľad. No ale táto húbka, ja vám teraz aj ukážem záber, ako som ju používala, to som ju skúšala v jednom videu a ona je špeciálna v tom, že sa používa suchá a je vyslovene určená na pleť, ktorá je mastná, štrukturovaná a ktorá chce plné krytie. Takže
pokiaľ máte vysoko krycí make-up a nechcete prísť o to krytie, tak používajte túto špeciálnu tyrkysovú húbku. Ja však idem použiť teraz túto ich klasickú, ktorá sa používa na vlhčené, čiže dáte pod tečúcu vodu, necháte ju nasiaknúť, vyžmýkate a idete používať. No, aby sme toho nemali veľa, tak si idem aplikovať ten make-up húbkou. Čo je výhoda a nevýhoda húbky je, že húbkou ide to nanášanie veľmi rýchlo a je to veľmi praktické, hlavne ráno, keď sa ponáhľate. Viete tým dosiahnuť veľmi fakt, že prirodzený a taký rovnomerný efekt. Nevýhoda je, že to absorbuje dosť veľa produktu a úprimne, pokiaľ máte problematickú pleť, ja by som možno vymenila húbky za štetce a tú húbku používala fakt len výnimočne. Takže vidíte, že to bolo veľmi rýchle, pleť je krásne zjednotená, tento make-up sa dá aj vrstviť, ale inak má také, povedzme, že stredné krytie. Takže takto vyzerá strana tou húbkou. No a teraz prejdem na štetec. Ktorý štetec ja mám úplne najradšej na aplikáciu make-upu, tak je tento, ktorý taktiež zoženiete v DM-ke. Je taký skosený, veľmi dobre a precízne sa tým dá aplikovať ten make-up. No a ako som spomínala pri tej húbke, tak s ňou je to rýchlejšie. So štetcom to trvá trošku dlhšie. Neviem, ako to opísať. Viete niekedy dosiahnuť proste pri určitom type make-upu, dokážete tým štetcom vytvoriť krajší efekt, taký ako keby, ja neviem, taký profesionálny. Ono je všetci profesionálni vizažisti, ich nevidíte moc používať húbky, skoro vôbec. Všetko aplikujú štetcami. No a pokiaľ ste doteraz mali problém s tým, že štetce vám zanechávali ako keby také čiary po tom make-upe, tak s týmto sa to naozaj nedieje. A pokiaľ máte problematickú pleť, naozaj vyskúšajte aplikovať make-up štetcom, a uvidíte ten rozdiel, ja to mám sama na sebe odskúšané, že keď používam moc húbky, tak sa mi začne tá pleť kaziť. Ak ju používam len výnimočne a hlavne každodenne používam štetce, tak sa mi zlepší. No takže takto nejak to teraz vyzerá. Mám pocit, ako keby strana, ktorá je urobená touto húbkou, si viacej leskla. Aj keď pozerám, že na kamere to vyzerá možno trošku opačne. Ten výsledok je veľmi, veľmi podobný, čiže ide o vaše preferencie. Teraz idem na korektor, takže tu pokračujem s húbkou, takže nanesiem si korektor a rovno si ho nanesiem aj sem. A na túto stranu budem používať teda štetec. A toto je štetec, ktorý tiež nájdete v DM-ke. Tento je určený na make-up, tento je určený na korektor. Niekedy, keď sa ponáhlam, tak rovno aj týmto si zapracujem korektor a funguje to dobre. Ale predsa aj toto je na to určené a je to asi lepšie. Opäť, rozpracovávanie tou húbkou je ultra rýchle, pár ťahov a máte dokonalo rozpracovaný korektor. S týmto sa už musíte trošku hrajkať, ale ten efekt bude tiež dokonalý. A výhoda pri tomto je, že ako vidíte, tak som dokázala s týmto urobiť také lepšie krytie. Aspoň dúfam, že to vidíte, že toto je také viacej prejasnené a viacej prekryté. Aj keď tam sa bavíme o nejakom že brutálnom rozdieli, ale určite je tam. Tak, čiže tieto dva štetce by sme mali ukončené, ale ja sa teraz vrátim k tejto húbke. Túto húbku kúpite teda aj samostatne, ale kúpite ju aj v DM-ke v sade Everyday Essentials, ktorá obsahuje tieto 4 štetce, ktoré budeme dnes používať, niektoré z nich, a teda túto Miracle Sponge húbku. Toto je štetec, ktorý je vyslovene určený teda na aplikáciu korektoru, ale ja osobne si teda ten korektor radšej zapracovávam tým skoseným štetcom. Každopádne, aby som ho použila, tak idem do tohoto tuhého korektoru, si ho aplikujem ešte na tieto moje výrážky. Ďalej sa tam nachádza tento štetec, ktorý môžete použiť aj na rozpracovanie make-upu, každopádne ja ho veľmi rada používam. Na zapracovanie kontúr, ale krémových kontúr, čiže aplikovala som si túto tyčinku takto pekne krásne, netlačením a ťahaním, ale takýmto ťupkaním si viete nádherne prirodzene rozpracovať tú kontúru. A rovnako aj tu. A túto už môžete samozrejme potiahnuť aj takto na druhú bradu, aby sme ju zakryli. A takisto sem. Všetky tie štetce majú multifunkčné využitie a môžete ich aj súčasne používať na viacero veci. Tak, ja si tu ešte rýchlo urobím čelo. Dobre, teraz keď to mám, tak si dávam pauzu od tej sady a prechádzam na pudrovanie a bejkovanie. No a na to budem používať tieto dva produkty. Toto je opäť produkt, ktorý kúpite aj v DM-ke a je to chlpatá húbka, ale o tej ste ma počuli rozprávať už miliónkrát, pretože je to dokonalý produkt. A ja túto húbku mám už
asi rok a pol, rok určite, a ona, no nie aj rok a pol podľa mňa mám, a ona je stále ako nová, čiže toto je také, že raz si to kúpite. Čiže naberám si púder, tým, že je chlpatá, tak vie veľmi pekne zachytiť veľa toho produktu a nemusíte stokrát namáčať. A zároveň neoddeluje vám ten make-up od pleti. Čiže urobím klasický baking, ešte takto. A teraz sa môžem presunúť na pudrovanie celej pleti. No a na to budem využívať tento štetec, ktorý som vám tiež už veľakrát odporúčala, ale ja som vám ho odporúčala na bronzer. Toto je štetec, ktorý je taký multifunkčný, opäť je primárne určený teda na puder a ja som ho začala aj používať na puder. A toto je za mňa najlepší štetec ever. Je akurát, má dlhé tie štetiny, akurát sú husté, je akurát veľký a mne sa preto páčil aj na bronzer, lebo vedeli ste si ho tak veľmi... Viete čo, ja ho využijem aj na bronzer, i keď teraz to striedam s iným štetcom. Ja vám poviem, že keď chcete jeden dobrý štetec, ktorý môžete využívať presne tak, že aj na bronzer, aj na puder, ešte aj licenku si s tým viete naniesť, tak je to presne tento 201. A ten bohužiaľ nekúpite v DM-ke, ale majú ho na Notine. To by sme mali, no a teraz prechádzam na bronzer a mám teraz v podstate iný obľúbený štetec a to je práve tento, ktorý je zo sady Everyday Essentials. Tento je oveľa ako keby redší a je určený primárne na licenku, pretože si ju viete naniesť fakt veľmi pekne prirodzene, bez toho, aby ste vyzerali ako marfuška. Ale mne sa to osvedčilo teraz na bronzer a sama idem si porovnať tie rozdiely, že na jednu stranu sa to aplikujem týmto mojim starým favoritom, ktorý teraz využívam na púder, a na druhú stranu práve týmto štetcom. Čiže idem si aplikovať takýto klasický bronzovací odtieň a začínam týmto zo sady Everyday Essentials. Mám inak pocit, je to RT400, že už ho viete kúpiť aj samostatne na Notine. Keď tak, ja vám to nalinkujem dole do popisu. Aj sady, aj samostatné tie štetce, aby ste si len preklikli. No a opäť, toto je štetec, ktorým si nedokážete urobiť flaky. Tento štetec inak odporúčam fakt, že aj začiatočníkom, pretože tým, že je taký redší, tak ten produkt nanáša veľmi tak jemne a naozaj sa vám nestane, že by ste si naniesli ten produkt a urobil by sa vám flak. No a beriem teda tento veľký štetec do tej istej farby. No a idem na túto stranu. Viete čo, ja sa asi vrátim k aplikácii bronzeru týmto štetcom. Toto je dokonalý štetec. OK, vraciam sa k nemu. A tento je tak veľký, že aj na telo ho môžete využiť na aplikáciu nejakého highlighteru alebo bronzeru. Ale teraz aspoň môžete vidieť, že na tejto strane, kde som to aplikovala týmto štetcom, za prvé to bolo rýchlejšie, ale za druhé mám pocit, že je to také výraznejšie ako na tejto strane. Čo poviete? Tuto vyzerá oveľa, oveľa lepšie, takže dobre, že natáčam toto video. Sama som zistila, čo je lepšie. No ale zostanem pri tomto šteci, pretože na licenku je naozaj fantastický, takže idem do tohoto odtieňu a aplikujem si to na obelička. Pozrite, aký krásny efekt to dodá. On je veľmi, veľmi jemnúčky a ak sa vám to už niekedy stalo, tak budete vedieť, o čom hovorím, že niekedy, keď ste mali drsný štetec a aplikovali ste si licenku, tak ste si ako keby rozbili ten make-up pod tým. Týmto sa to nestane, lebo tie štetinky sú také redšie, veľmi ohybné a ten make-up pod tým zostane nepoškodený. Mám tu tip na jeden špeci štetec, ktorý je zo sady, ktorá kedysi bola v DM, ale už nie je. No a bol tam teda ten štetec na primer a ešte tie. Toto je tiež veľmi, veľmi dobrý štetec na aplikáciu tekutého make-upu, tento, alebo aj minerálneho púdrového make-upu. Tento je super. Tento ešte maličky budem používať, ale toto je top štetec. Tiež pozriem, či ho nemajú samostatne, pretože toto je najlepší štetec na kontúry a vždy ho využívam práve na kontúry. Čiže teraz si zoberiem túto takú sivastejšiu farbu a aplikujem si to takto pod lícnú kosť, aj tu na druhej strane. On je dostatočne veľký, ale zároveň dostatočne malý na to, aby som vedela byť taká preciznejšia, detailnejšia, ale veľký na to, aby to rozpracoval veľmi neviditeľne a prirodzene. A keď si ho takto stlačím, tak je úplne super aj na nos. OK, kontúrovanie mám za sebou a teraz idem na rozjasňovač a idem využiť posledný štetec z osady Everyday Essential, ktorú nájdete aj v DM. Toto je štetec, ktorý môžete použiť, pokiaľ chcete púdrom si setovať očné okolie, čo ja neodporúčam, tak je určený na to, tento kúpite aj samostatne, alebo je teda vhodný na aplikáciu highlighteru, na toho zvyknem využívať ja, čiže
takto veľmi dobrý, akurát detailný, akurát veľký, že to rozpracuje do takého prirodzená, takto nadperu, klasika. No a teraz sa presúvam na ten spomínaný maličký šteček z tej druhej sady, ktorú kúpite už len na Notine. A idem opäť do toho rozjasňovaču a aplikujem si ho do vnútorného kútiku pod obočie. Niekedy si takto ešte zvýrazním ten highlight nosa. No a posledné, toto už teda nie je štecové, ale sú to nové produkty od Real Techniques a to sú tieto setting spray, jeden je rozjasňujúci a jeden je matujúci. Ja idem použiť tento rozjasňujúci, ktorý je hydratačný s elektrolitmi, takže to dodáva aj nejakú výživu a hydratáciu tej pleti. Tento by sa nemal používať tak, že si to nastriekate, ale tak, že si nastriekate húbku a povtlačete do pleti. Ja sa priznám, že som to ešte neskúšala, takže sama som zvedavá, aké to bude. Ale opäť, ideme si vyskúšať jednu polovicu tváre, takže si to nastriekam. Tú druhú tak, že si to aplikujem na húbku a následne budem ťupkať do pleti. OK, už viem, prečo to treba aplikovať tou húbkou. Neviem, ako veľmi to vidno na kamere, ale táto strana vyzerá lepšie. Nie je to opäť nejaký veľmi markantný rozdiel, ale vidím, že to veľmi pekne prepojilo a budem to aplikovať už týmto spôsobom. Ja som sa inak trošku bála, či si tým nerozbijem make-up, ale vôbec. Pokiaľ už máte tento sprej a nepoužívali ste ho týmto spôsobom, tak to vyskúšajte. Dobre, ja sa idem teraz domalovať, čaká nás ešte pár tipov, nejaké špecialitky a následne na konci si povieme, ako sa o tie štece starať. Dobre, takže dúfam, že vám to bolo nápomocné. Ja som inak maximálne spokojná s mojim dnešným make-upom aj celkovo stylingom. No a mám tu ešte taštičku, kde mám ešte nejaké kúsky, ktoré by som vám chcela poukazovať. Ale hlavne, čo vám chcem ukázať, tieto dva štetce, ktoré kúpite aj v DM-ke. A práve preto, že ja keď cestujem, tak toto je proste moja voľba. Zbalím si tieto dva štetce a tieto dva štetce. Tieto dva štetce dá na make-up a korektor. A tieto dva využívam kompletne na pudrové produkty. Tento inak niekedy využívam ešte aj na aplikáciu make-upu, keď proste chcem si aplikovať ten make-up niečím takýmto. No a tieto štetce sú špeciálne v tom, že vy si viete nastaviť tú dĺžku tých štetín a tým pádom ich viete využiť na rôzne teda produkty. Zároveň sú super na cestovanie, pretože tie štetiny majú skryté a neničia sa, alebo aj do kabelky hodíte a nemusíte sa bať, že by ste mali zašpinenú celú kabelku. Takže napríklad tento rúžový sa dá super využiť, že keď je takto na veľkom, tak na bronzer alebo licenku, keď si ho stiahnete, tak na takú detailnú licenku, no a keď si ho stiahnete úplne, tak ja ho využívam na highlighter. No a tento opäť tiež to môžete využiť aj na bronzer, aj na make-up, keď si to stiahnete, tak kľudne na také detailné kontúry, alebo na rozmazanie korektoru. Toto je taká vychytávka, ktorá sa vám fakt zíde hlavne na cesty, že nemusíte so sebou brať toľkoto štecov, stačia vám dva a využijete ich na XY spôsobov. Keď sa bavíme o cestovných štecoch, tak potom Real Techniques má aj pár štecov, ktoré sú s takouto krátkou rukoveťou a tá je vhodná teda do kozmetickej taštičky, do kabelky, pretože väčšinou tie taštičky sú malé a takýto veľký štetec by vám tam zavadzal, čiže môžete si vybrať aj takýto štetec, tento je tiež dosť univerzálny. No a pokiaľ by ste chceli nejaký špeciálny štetec na primer, že chcete si ten primer nanašať štetcom, tak tu mám takúto novinku, priznávam, že ešte som ju neskúšala, ale vyzerá veľmi, veľmi dobre. A toto je opäť štetec, ktorý môžete využiť kľudne aj na aplikáciu make-upu a je veľmi, veľmi jemný. Toto sú tak jemné štetiny, mám pocit, že jemnejšie ako tie, ktoré sú určené na make-up. Čiže môžete si naniesť týmto podkladovú bázu a je tu aj takýto, takáto kovová časť, to je veľmi príjemné. A tým si môžete zapracovať napríklad očný krém a ráno je to super proti opuchom. Takže na Notine nájdete aj takúto špecialitku, ktorá je spojenie skincare a štetcu na líčenie. Pokiaľ máte záujem o tieto húbky, ktoré samostatne kúpite aj v DM-ke, ale vo zvýhodnenom sete ho nájdete takto. Čiže je tu húbka na puder, húbka na matný make-up. Real Techniques má aj húbky, ktoré sú v rámci skincare. Toto je taká exfoliačná húbka, ktorou si vyčistíte pleť. Takže toto je určené skôr na taký matný vzhľad, ale pokiaľ by ste chceli rozjasnený, tak na to je určený tento set, kde je tá Miracle Sponge, ktorá
je teda na rozjasnený efekt. Toto je na zapracovanie toneru a krému. Zároveň to má aj také masážne drážky a toto je opäť taká špongíka na čistenie pleti. Takže ak potrebujete doplniť niečo do svojej zbierky, tak rozhodne odporúčam práve toto. Posledná vec je čistenie. A na to má Real Techniques tiež nejaké produkty. Čo je super, tak je práve toto. Takýto kúsok plastu, ktorý tam má rôzne drážky, rôznych veľkostí, no a vďaka tým drážkam viete naozaj dokonalo vyčistiť ten štetec. Je na to určené aj takéto ich mydlo, to tiež kúpite myslím, že v DM-ke a môžete si ho vyskúšať pri zakúpení tohoto. Sú tu dve vzorky práve toho mydla. Pokiaľ chcete niečo na dezinfekciu, pokiaľ trpíte na aknoznú pleť, alebo ste vizažistka a líčite proste viac ľudí, tak je tu práve takýto instantný čistič. No a to použijete tak, že nastriekate štetec a utriete ho do servítky. Ono to aj pustí samozrejme tú farbu a funguje to teda ako dezinfekcia, ako som spomínala. Vidíte, že brutálne sa to dá očistiť. Dobre, to by bolo všetko na dnešné video. Pokiaľ už máte nejaké skúsenosti z Real Techniques, budem veľmi rada, keď to napíšete dolu do komentárov. Ja sa s vami lúčim a teším sa na vás pri ďalšom videu. Čaute.